Ty, jak som sa zľakol, bázne. Aj ty, Nikola? Pribehne dole. Nikola, horí, horí, horí. Celý dom začne kričať, že horí. A ja už takto, že my horíme. A ja spím a mama kričí, sranda. horí, Robo, horí. Povolaj hasiča. A ja dozerám. Ja som volal a zrušil ma, že už volal niekto a dovidenia. Aj teta Poďme, pozri volala si s hneď. nami. Nechoď tak. Ale. Ty kokot. Ale to aj stále to dobre horí. To oni žandári vyšepujú, že do toho zaplatia. A to je dobre. A ja spím a David mi píše, horí ti dom. A ja pozerám, no ty si dobrý kokoťák. To je tomu tak jednu priebeh, tak ho tu zhýbajú, ty máš niečo rozprávať, čo viem. A tak to sa same nechytilo, to je jasné. Určite tam ani neviem, kam je nič také. Tomu zase to pomohol. A to zahasí za chvíľu. Tak. Ale tak poľu, nech všetko budú polievať isto. Hej?